Zdravím vás, priatelia. Už sa vám niekedy pokazila microSD karta a prišli ste o celý systém? Ak používate Raspberry Pi alebo iné zariadenie s microSD kartou, skôr či neskôr môžete naraziť na problém. Karta sa jednoducho poškodí. MicroSD karty používajú flash pamäť s obmedzeným počtom zápisových cyklov a v porovnaní s SSD diskami nemajú tak pokročilé riadenie, opotrebenie ani vyrovnávaciu pamäť. Preto sú pri dlhodobom používaní menej spoľahlivé. Mne osobne sa to už stalo, systém bežal mesiace bez problémov a potom jednoducho karta odišla. V tomto videu si ukážeme, ako si vytvoriť presnú sektorovú kópiu microSD karty pomocou nástroja HDD Raw Copy Tool a vytvoriť si tak bezpečnú zálohu funkčného systému. Prvé, čo urobíme, prejdeme na stránku, odkiaľ si stiahneme program. Odkaz nechám v popise videa. Čiže sme na stránke, prejdeme dole a tu vidíme, že odtiaľto si môžeme stiahnuť program, ktorý je v dvoch verziách. Prvá verzia je klasická inštalácia do počítača a druhá verzia je tzv. Portable verzia. Takže môžete si stiahnuť buď jednu alebo druhú. Portable verzia znamená to, že budete to púšťať priamo zo súbora a klasická verzia znamená to, že si program nainštalujete do vášho počítača. Takže my si stiahneme, ja si stiahnem túto prvú verziu, klasickú inštaláciu. Tak. Program sa mi stiahol do počítača. Následne si program nainštalujeme. Dobre, program máme nainštalovaný. Spustíme si ho. A program máme spustený. Kartu som si vložil do počítača a teraz zavrieme program a otvoríme ho na novo. Dobre, a tu vidím, že už sa mi objavila tá moja karta, ktorú chcem zálohovať. Tu dole je. Takže si na to klikneme a dáme na ďalej. Následne klikneme na túto položku, double click to open file a otvorí sa nám takéto okno a teraz si zvolíme, kde si chceme uložiť našu zálohu karty. Ja už som si vytvoril priečinok na ploche. No a tu si zadáme názov súboru, ako sa bude volať náš súbor, ktorý bude zálohovaný. Ja si napíšem záloha SD karty a tu si môžeme vybrať, v akom formáte nám bude zálohovať. Tuto je klasicky nekomprimovaný formát a tuto je komprimovaný formát. Je úplne jedno, ktorý si zvolíte. Ja volím tento nekomprimovaný formát a dám uložiť. Dobre, tu mi ukázalo, že už mi ho tu bude ukladať a dáme zase continue, ďalej. Tak, klikneme na štart a karta sa nám začala zálohovať. Toto bude trvať niekoľko minút, preto treba byť trpezlivý a musíme počkať, kým sa vytvorí záloha karty. Tak, a máme hotovo. Takto jednoducho sme si urobili kópiu, respektíve klon našej karty. Teraz sa pozrieme do priečinka.
A tu vidím, že sa mi vytvoril súbor a toto je vlastne zálohovaná celá moja microSD karta. Program môžeme zatvoriť. Teraz si ukážeme opačný proces. Namiesto vytvárania kopie budeme zapisovať. Máme uložený image súbor a ten teraz nahráme späť na SD kartu, čím obnovíme celý systém. Dôležité je, aby cieľová karta mala rovnakú alebo väčšiu kapacitu ako pôvodná karta, z ktorej bol image vytvorený. A tu je ešte jedna dôležitá vec. Ani dve karty s rovnakým označením, napríklad 32 GB, nemusia mať v skutočnosti úplne rovnakú reálnu kapacitu. Výrobcovia používajú mierne odlišné hodnoty a rozdiel môže byť aj niekoľko megabajtov. Preto sa môže stať, že klon z jednej 32 GB karty nepôjde nahrať na inú 32 GB kartu. Najbezpečnejšie riešenie je použiť rovnaký model alebo kartu s väčšou kapacitou. A samozrejme, všetky dáta na cieľovej karte budú počas zápisu kompletne vymazané. Takže znova si otvoríme program. Vidím, tu mám kartu, na ktorú budem zapisovať. A klikneme si tu na túto položku. Prejdeme do sekcie, kde máme vytvorenú zálohu. Mne už to tam vošlo. Označíme si. Dáme otvoriť. Dáme ďalej a vyberieme tu. Nám píše, že máme vybrať zdroj. Vlastne cieľ. Tak. Takže ja si vyberiem túto kartu. A dám zapisovať. Štart. Tu ma upozorňuje, že všetky dáta na cieľovej karte budú vymazané, budú prepísané. Dám áno. No a už sa mi spustilo nahrávanie na kartu. Zase tento proces bude chvíľu trvať, tak musíme počkať. Zápis na kartu sa nám dokončil a teraz môžeme vybrať kartu z nášho počítača. Tu chcem ešte povedať, že tento proces môže trvať kľudne aj viac ako 15 minút, záleží od veľkosti karty, typu karty, od prenosovej rýchlosti. A takto jednoducho sme si vytvorili presnú zálohu SD alebo microSD karty. Vrátane všetkých nastavení, systémových súborov a partícií. Túto zálohu môžete kedykoľvek obnoviť, napríklad ak sa karta poškodí, alebo ak chcete naklonovať systém na inú kartu. Stačí pár kliknutí a celý systém máte späť. Dúfam, že vám toto video pomohlo a teraz už viete, ako jednoducho naklonovať alebo obnoviť SD či microSD kartu. Budem veľmi rád, ak dáte like a odber. Pomôže mi to tvoriť viac takýchto technických návodov a zdieľať praktické tipy, ktoré vám uľahčia prácu so zariadeniami ako Raspberry Pi či domácimi servermi. Ak máte otázky alebo skúsenosti s klonovaním kariet, napíšte ich kľudne do komentárov, rád odpoviem. Ďakujem a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Ahojte.